Chodíte na hríby? Vo svojom voľnom čase áno. Deti trošku popreháňať, určite, hej. A kde ste sa naučili rozpoznávať huby? Starky ma učil strašne veľa. Takže od svojich starých rodičov. Keď ste boli malička, tak vás to bavilo chodiť po hore? Samozrejme. Som sa vždycky zatúlala a stalo to za to potom, no. Takže máte nejaké špecifické druhy, alebo poznáte aj viac druhov, ktoré sa bežne nezbierajú a vy ich zbierate? Iba starý dobrý základ, keď je zo spodu špongia. Ako pripravujete hríby? Praženička, určite. Praženička alebo gulašik taký hlivový. Ešte to je dobrá vec. Aj si odkladáte, sušíte, alebo zavárate, alebo mrazíte? Samozrejme, nebudem kupovať do kapusnice. Treba domáce, že? Dubáčiky. Dobre, a nejaký váš recept špeciálny na niečo s hríbikmi, čo máte veľmi rada aj vaši blízky, poradte našim divákom? Maslo, vajíčka a praženica, veľa hríbov a cibula, samozrejme. Čiže dubáčiky ste spomenuli, to sú najobľúbenejšie? Určite, hej, a potom ešte masliaky, tie sú ešte fajn. Také vypražané bedle? A to hej, ale no, raz za čas. Chodíte na hríby? Chodila som bola kedy na hríby, ale teraz už nechodievam, že je vraj toho roku hríbo veľa. A keď ste chodievali, mali ste také obľúbené miestečka? Áno, lebo ja som bola, proste pod horou sme bývali, takže sme mali také miesta, kde sme chodívali pravidelne a boli tam tie hríby. A aké máte najradšej? Dubáky. Hlavne dubáky. Ale tak, my sme zbierali všetky, ktoré sa dali jesť, alebo no proste na hocičo. A ako ste ich uschovávali? My sme hlavne sušili, lebo tých hrubov nebolo tak nejako, že by sme boli chodili. A kaši sme si robili, to bolo naša špecialita. Áno, a poviete nám aj nejaký recept, taký váš? Proste jednoducho klasicky, ako robia všetci. No, nakrajú sa, okrajú sa, dajú sa na cibulku a potom sa robí spravia so smotanou za hustia. Také kaše proste. A s čím sa to je? S rožkom, s chlebom, proste áno, s nejakým pečivom. Dobre, a stalo sa vám aj niekedy, že ste domov donesli hríb, ktorý potom ste zistili, že nebol jedli? Stalo. Stalo sa to, lebo ja som nie nejaká znalkyňa hríb, lebo to nebola moja doména, ale čo som mala zaťa, tak tí poznali všetky možné hríby. Keď to doniesli, ja som povedala, aby som z toho viac ako polovicu vyhodila. Takže ten ma učil hríby, ale nezbierala som ich. Bala som sa. Sa stalo niekedy, že vám bolo zle? Treba, že ste pojedli nejaké? To nie. Ja som to skôr vyhodila, keď som si nebola istá. Hubarčíte? Hubarčím, ale nechodilo, ma noha bolí. A keď vás neboleli nohy, tak ste rád chodili na hríby? Pravda. Hej. Aj všetky poznáte? Skoro. Ale bereme len dubáky, hrabáky a takého. Aj sa vám stalo, že ste treba zobrali nejaký hríb, ktorý nebol jedlý? Nie. Keď nepoznám, neberiem. A kto vás naučil hubarčiť? To malička, no tak nejako. Čiže už keď ste boli malí chlapec, ste chodili s rodičmi alebo so starými rodičmi? No, s bratom a tak. Tak aj s rodičmi, ako prišlo. Čiže máte aj nejaké svoje obľúbené miestečka, alebo mali ste, teda keď už teraz nechodíte? Hríby rastú vždy inde. Tak je ťažko, kde predtým rástli, teraz nerastú a zase tak. A vždy, keď ste šli, tak ste aj našli? Alebo sa stalo, že ste prišli domov s prázdnym košíkom? Tak keď nebolo, som nechodil. No, tak nejako. Čiže keď ste šli, tak ste našli? No, ja som nie až taký hľadač, ale niečo sa vždy našlo. A ako potom uskladňujete hríby, alebo ako ste to robili? Sušili sa, praženica sa robila, hríbov a tak. Najobľúbenejšie hríbové jedlo? Tak s vajcom také, alebo v kapusnici hríby je také. Hubová omáčka na smotanie. Aj. Aj. Aj vy ste potom brali treba svoje deti alebo ďalšie generácie u vás v rodine hubarčiť? Hej, no tak to tak išlo, keď boli malé už, keď boli väčšie, alebo nie. A vydržalo im to, chodia teraz? Neviem, sú všade po svete, tak neviem. Aha. Pretože som už stará, mám svoj vek, a problémy s nohami, takže nie. A predtým ste chodili na hríby? No, chodila. Máte nejaké svoje obľúbené miestečka, alebo mali ste? Ani nie, tak rôzne. Skúšali ste rôzne, áno? Áno, áno. Aké hríbyky najradšie ste zbierali? Kuriatka, alebo suchohríby.
Kto vás naučil hubarčiť? Sama od seba, aj rodičia hubarčili, takže vedľa nich. Čiže keď ste boli menšie, tak ste chodili s rodičmi? Je menšia, keď som bola už aj s manželom sme chodili, ale teraz už nechodíme on oba kulky a tiež, takže nie. A stihli ste aj vy potom ďalšie generácie brať na hríby, ešte keď ste boli mladší? Viete čo, nie. Pretože nemali záujem. Oni chodili sami. A keď ste vy teda ešte hubarčili, ako ste potom spracovávali tie hríby? Sušili a používali do kapusnici, alebo sme upražili kuriatka. To bola vynikajúca aj so smotanou, takže... Ako, povedzte nám nejaký recept rýchly. Nechcete veľa, dáko? Aby sme si všetci mohli pochutiť doma potom. To si určite viete aj vy, na cibulky, na masti, hlavne domácej, pretože si doma škvaríme masť zatiaľ, teda sadlo a máme masť. No a na to dal manžel cibuľu nakrájal, ja umyté nakrájané huby, dobre podusiť, posoliť, pokoreniť. A ešte sme dávali majoránku domácu a potom smotanu šľahačkovú. A k tomu haluštičky a bol parádny obed. Tak už som vyhľadla. Hubarčite? No, chodím sem tam, ale teraz veľa medveďov. Sa bojíte? No, pravda, bojím. Takže boli ste už túto sezónu na hríby niekde? Tuto nie ešte. Ešte nie. A čo najradšej zbierate, keď teda idete? Hubáky, kuriatka. Ako ich potom pripravujete? No, nasuším. A kuriatko spravím na smotanie. A lúškami a tak. Hej, tak nám povedzte nejaký recept. Joj, to teraz neviem. Ako sa, či varíte vy, alebo niekto iný doma? No, mám spraví radšej. Hej. No. A kto vás naučil hríby zbierať? Ja sám. Hej, nechodili ste s rodičmi, alebo so starými rodičmi? Kamarátmi takto, ale no. A nebali ste sa, že donesiete nejaký otravený? Nie, nie. To, čo nepoznám, tak som ani nezbieral. Ani tie, čo poznám. Dobre, a... Keď ste chodievali teda tak častejšie na hríby, tak ráno alebo večer, alebo kedy? Ráno, skoro ráno. Chcelo kvôli tomu stávať? No že, no čo, aspoň, lebo to keď idete neskôr, že nenájdete nič. Ráno o 5:00 je lepšie. Čiže by to niekto vyzbieral pred vami? Pravda, to chodili veľa aut, už tam boli v hore. A máte také obľúbené miestečka, kam chodíte? Nechodím. Chodím takto po tých lesách. Javnici, čo máme tam také lesy, tak tam chodím. Hubarčite? Áno. Aké najradšie hríbyky zbierate? No, tak všetky, ale dubáky, maslaky, hrabáky, také, čo kto... sú tu na okolí. Čo... A kto vás naučil zbierať hríby? Kto ma naučil? No, tak... Keď som bol chlapec, tak sme chodili do lesa, tam sme sa jeden od druhého učili. Nikdy ste nedoniesli domov taký, čo by vám povedali vaši, že tento sa nie je? Nie, lebo také, čo nepoznám, alebo som si nie istý, tak radšej nezbieram. A chodíte teraz aj s vnúčatami zbierať? Do lesa chodíme, ale na hríby nie, lebo... Musím dávať na nich pozor, lebo to by, či by som ich našiel, skôr hríby ako ich, lebo behajú po lese a to musím dávať pozor. Ale Adam chodí však na hríby. Ty chodíš na hríby? Áno. S kým chodíš? Sem tam sám, sem tam s mojim bratrancom a asi to je všetko. A baví ťa to? Áno. Aj rád papáš hríbiky? Áno. A ako najradšej máš, keď sú upravené? V akom jedle? Neviem. Pod vajíčkom, nie? Praženičku? Neviem. A dedo teda, ako najradšej je hríby? Ako máte najradšej hríbiky? Ja najradšej praženici, ale mám rád aj v polievke. Alebo nakyslo spravené s oným, s knedlou, tak zhruba. A už máte túto sezónu niečo? A veľkú, túto sezónu ešte nie, lebo vždy, keď poprší a ryby začnú rásť, tak
idem niekam inam a buď do Mikuláša, alebo do Bratislavy a tam nejdem na hríby. Mikuláši tam za to, že je tých medveďov veľa a Bratislave, no na betóne nerastú hríby.